Pozdravujem vás, hľadáte trojizbový byt s garážou v Trenčíne za super cenu? Tak táto ponuka vás určite zaujme. Tento trojizbák sa nachádza na prvom poschodí v tehlovom bytovom dome. Bytový dom prešiel obnovou, zateplený a boli spravené aj balkóny. Má výmeru krásnych 70 m2, dva balkóny a je k nemu aj murovaná pivnica. Veľkou výhodou je aj priestranná garáž priamo na prízemí bytového domu. Byt je v pôvodnom stave, vhodný na rekonštrukciu podľa vašich predstav. Tak ak vás táto ponuka trojizbáku na Pavlnárskej zaujala, zavolajte mi a dohodneme si obhliadku.